Dobrý deň, vážení prítomní, dovolte mi, aby som vám odprezentovala kazuistiku s názvom Možná komplikácia vírusovej gastroenteritídy u detí. Na úrad pre dohľad bolo doručený podnet, predmetom ktorého bola nespokojnosť s poskytnutou zdravotnou starostlivosťou na detskom oddelení dohliadaného subjektu. Skupina vykonávajúca dohľad realizovala výkon dohľadu dohľadom na mieste u poskytovateľa zdravotnej starostlivosti, zhodnotila dostupnú zdravotnú dokumentáciu a vyjadrenie poskytovateľov. O spoluprácu požiadala všeobecného lekára pre deti a dorast a poskytovateľa následnej ústavnej zdravotnej starostlivosti. K výkonu dohľadu bol prizvaný konzultant z odboru pediatria. Išlo o 15-mesačné dieťa s negatívnym predchorobím, psychomotorický vývoj veku primeraný, očkované podľa riadneho očkovacieho kalendára. Dňa 9.3. ambulanciu všeobecného lekára navštívila matka spolu s dieťaťom a udala údaj od rána opakované vracanie, jedna riedka stolica. Objektívny nález bol v norme, lekár ordinoval dietu, probiotika a v prípade potreby antipyretika. Dňa 11.3. matka prišla do ambulancie všeobecného lekára opäť, udávala zvýšenie počtu riedkych stolíc. Objektívny nález bol opäť v norme, lekár urobil tampon rekta, ordinoval antibiotickú terapiu a antidiarotika. Na druhý deň matka telefonicky konzultovala všeobecného lekára s tým, že udala perzistenciu riedkych stolíc, dieťa menej močilo. Lekár odporúčal hospitalizáciu za účelom rehydratácie. V poludňajších hodinách bolo dieťa prijaté na detské oddelenie s diagnózou pri prijatí akútna gastroenteritída. Objektívne bol prítomný znížený turgor kože, suchšie sliznice, dieťa bolo pri príjme afebrilné, počas hospitalizácie sa vyskytli mierne subfebrílie, brúško pri príjme meteoristické, avšak voľne priehmatné, bez rezistencie, auskultačne peristoltika prítomná. Bol urobený základný laboratórny screening, ktorý bol negatívny, odobraté materiály na mikrobiologické vyšetrenie. V liečbe antibiotika boli z liečby vysadené, ordinovaná bola dieta, probiotika, antipyretika podľa potreby a komplexná infúzna terapia. Na druhý deň hospitalizácie bol pozorovaný výraznejší nepokoj dieťaťa, odmietanie stravy, dieťa dvakrát vracalo, jedenkrát bola riedka stolica s prímesou malého množstva krvi. V poobednejších hodinách pri večernej vizite službu konajúca lekárka pozorovala nástup výrazného meteorizmu a bolo vyslovené podozrenie na náhlu príhodu brušnú. Nasledovalo rentgenové vyšetrenie, bol urobený natív brucha vo vise s nálezom patologických hladiniek v kľúčkach tenkého čreva. Nasledovalo potom chirurgické konziliárne vyšetrenie, kde chirurg potvrdil ileózny stav. Dieťatu bola zavedená nazogastrická sonda a bol indikovaný preklad, následne zabezpečený transport na vyššie pracovisko. Na kliniku detskej chirurgie bolo dieťa prijaté podľa záznamov v zdravotnej dokumentácii o 10. hodine večer. Objektívne pri príjme pretrvávalo nález meteoristického brúška, ale podľa údajov v dokumentácii brúško bolo priehmatné, bez hmatnej rezistencie. Bol opakovaný natív brucha s nálezom hladiniek v epimezogastriu, bez známok perforácie čreva. Pri sonografickom vyšetrení bol potvrdený ileózny stav, bola popísaná kokarda v sublienálnej oblasti, malý peritoneálny výpotok do 10 ml. Bola indikovaná operačná revízia. O 2:00 hodine v noci bola urobená laparotómia
s nálezom invaginácie v ileokolickej oblasti. Síce črevná kľúčka javila známky hemorágie, ale po enterotómii sa dala urobiť dezinvaginácia a črevo javilo známky vitality. Nebola realizovaná resekcia čriev. Ďalší pooperačný priebeh si vyžadoval ešte korekciu dysbalancie vnútorného prostredia s forsírovanou diurézou a dvojkombináciou antibiotického krytia. Následne prišlo k úprave peristaltiky, k obnoveniu per os primum. Kontrolným sonografickým vyšetrením bola vylúčená recidíva ilea a perforácia čreva a na 11. pooperačný deň dieťa bolo v stabilizovanom stave prepustené domov. Úrad zistil, že ochorenie, ktoré začalo dňa 9.3., možno s istotou považovať za vírusovú gastroenteritídu, najpravdepodobnejšie rotavírusovej etiológie. Zhoršenie nastalo dňa 13.3. v poobednejších hodinách, kedy v dôsledku vzniknutej invaginácie prišlo k rozvoju ileózneho stavu. Ten bol potvrdený rentgenovým vyšetrením a konziliárnym chirurgickým vyšetrením. Bol správne realizovaný urgentný predklad na vyššie pracovisko, chirurgické riešenie sa uskutočnilo do 24 hodín a čo je dôležité, že resekcia čriev nebola nutná. Úrad konštatoval, že zdravotná starostlivosť bola dieťaťu na detskom oddelení dohliadaného subjektu poskytnutá správne v súlade so zákonom. Na záver ešte také malé zhrnutie a poučenie. Stále platí klasické chirurgické riešenie, že nad invagináciou nesmie zapadnúť alebo výjsť slnko, čiže stav musí byť riešený do 24 hodín, inak prichádza ku komplikáciám. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem.